No diváci, pozrite sa, čo som kúpil. Je to akumulátorová reťazová pila od značky Enik. Takže vlastne toto 181 stalo 5,2 A, dvakrát to 101 tak nejako, to vám dopíšem, a toto 23. Rýchlo nabíjačka, lebo môže byť. No vlastne je to zvláštne s motorom. Ako bezuhlíkový motor vlastne. Takže ideme si rozbaliť. Dneska možno aj stihnem otestovať. Takže musím vyrobiť kozu na pilení. Takže vyskúšam na tom. Takže bez akumulátora a nabíjačky. Vlastne. No, napapaní sme. A ideme na ten zázrak pozrieť. A ja som veľmi zvedavý. Aj, už je tu zázrak. A už je tu zázrak? Tak iný chyba. Všetko tu je. No pozrite sa na to. Je tu. Návody sú tu. Je to nemecká značka Nikl, ale dalo to Nemec... Chcel som Makitu za 219, lebo máme tie baterky, ale nebola. Tak počuť, čo tam. No. Vlastne návody a to. Aj rôznych jazykov to je. A ešte je zhoda. Pačo, videl si, jak tam bolo zapaskované? Keď tam vozíš zhora z regálu, si dal dole paletu. No. To je bezpečnosť, Pačo. No vlastne okrajný kryt tu je. Ale že tam majú vodička. To je 30 cm. Tým osobám. A je tu reťaz. Značky Oregon. Aby dali do zanadecka. Značky Oregon. Ale dá sa ju kúpiť tam. V Ombaku. Reťaze. Na 30 cm. A vlastne je tu mašina už. Ja takto zabalili. Do folie. Aj. A vlastne mašina je tu. Fíha. Takže škatulu si necháme. A to je všetko. Škatulu to, kde budeš vždy? A tu je ona, lišta. A tam neviem, čo bude aj reťaz. Reťaz je... Možno už tam je. Není. A to je vlastne taká brzda. No a vlastne hore... sa musí otáčať. Po každých 5... A kde budeš mašinu schovať? To ohľadiu nájdem místo. Neviem, či ak je táto hĺbovačka. Alebo do škatule. A vlastne to má funkciu, tichý režim, tichý režim a nikt. Aby oco nevidel. Vidíte? Tichý režim a nikt. To je ako silný režim. Je tu nejaké bezpečnostné. Prepisy. No. No, rozím. No. Pevne sa drží, pekne. Takže... A tu ide vlastne ten akumulátor. No, je to viditeľné. No to je dobrý systém. Beznájstrový. A vlastne takto to vyzerá vnútri. No. To je zabrzdené a to je odbrzdené. No však, jak hovorím, bršec motor.
Ty kokos. Tak keby sme mali elektrickú pilu. No. 170 mm mala by mať na držka. To je parádne. No. A dáme už aj lištový reťaz. Takže no, takú skutkou toto prepína. No, takže takto sa to dáva. A to má brzdu už vnútri. To je vlastne na reťaz, kde sa zaťahuje. No, 30 cm. No. Tak to vyzerá. Kačo, ideš tu podľa to na vodu? To je lišta. Lišta Oregon a Oregon reťaz. Kde sa vyrába Oregon? Číne. Oregon sa vyrába Oregon v Číne? Fíha. Takže táto motová pila, tá sa vyrába v Číne. Eniklo je nemecká firma, ale Nemec dal do Číny toto. Poprvé sme mať Oregon. Tačo, keď sa kúpila motová pila 5 rokov a v reťazku kúpilo Rasio solo bielko a dali tam Oregon. A ten Oregon, čo bol 35 cm, alebo či to bola 40, a potom zrazu, a potom lišta už bola na piču a kúpil sa Makita lišta. Uvidíme. Ty vieš, jak sa to robí, kočo. Vortexa. Máme čas, pačo. Toto si necháme? Podľa to na vodu, jak je. No, už to mám. Dobre. Tak. A s tým vlastne červený sa reťaz polovuje alebo zaťahuje. Vidíte, a ono sa posúva. Dobre? Dobrý systém.
Dobre. No. Takže takto. No a teraz je stop. Mi to aj ukazuje. Vidíte? Je tam stop. A teraz to je odbrzdené. No, takže my to dáme preč. A pôjdeme. Jaj. Ešte sú one. No. To je vlastne obaku kúpené. Takže máme pilu na hodinu. A máme už aj ochranný klik. A pasuje. Takže aký je materiál, či je to plast dobrý. Tvrdý jak neviem čo. Ty kokos, to je tvrdé. Tvrdého plastu, za tú cenu, čo to stojí, si myslím, že je dobre to bude. No. A teraz ideme na akumulátory. Vlastne sú dva. No. Nesol som po inom kupovať. A vlastne svíťa dva z tých troch levelov. No nie levelov, ale no, jak by som to povedal. Takže môžeme skúsiť nastrčiť. A zatlačil som a vidíte, svičí tam nikt. No ukáž, či to funguje aspoň. A! Už ide! Zajímavé! A tu stiskem set a malo by sa prehodiť na eko. Na tom eko ide tichšie. Za set a už nikt. A skúsime aj brzdu. Nejde. Nepípa. Zajímavé. Dobrý systém. Koľko stala táto mašina zo Zobudou, keď sme to kupovali? 142. Ja som mal zase povedal zlé cenu. Čiže bločík je tam. Aj táto druhá tak svíti. Dve. Takže dobre. A 180 mm by malo byť. A kde sa dáva olej? Sem? Dáme tam kukličný olej. Nech sa páči. Ale zase Počkaj. je tam aj že asi je plné. Nie je to plné? Nie, Čo? nie je plné. Kde vieš? Kde je? Už vyjde tuto. Takže dobre. Aj tu vidieť. Rýchlo sme naplnili. Dobre. Sice do Intesa 260, alebo koľko menej. No. No číke to je. Ja by som sa pozrel na to, či to funguje. Či na auto to funguje. Denis,
Denis, víš, jak sa naťahuje reťaz týmto červeným? Áno, to je taká regulácia. Nemusíš kľúč brať. To je dobré. Na to mi to nevadí, na tie pile. No. Takže pozrieme, či bude mazať. Či to bude mazať. Takže tlačíme a už to ide. Priprav sa. Mánu stále sa vrti. Musíš si naťahať. No, funguje. Frka. Funguje to. Frka. Takže bez problémov. Bez problémov kukučného oleja. Frka. Dobre. A potom na tejto sa bude... Dobre. A kde ho dáš, kamaráda? No a teraz máme tú nabíjačku. Čo pôjdem otestovať. Kde? No keď tu budem robiť tú únu. My to spravíme. Jaj. Kde máme tú únu elektrickú? Čo? Čítajúcu pištol. Aká? No, vidíš, jak to volá. Toto myslíš? Elektrickú myslím. Tu, jak sa to volá značka. Neviem. Pekne. Tá sa nezahodila? Nie. Lode je skovaná. A prečo si s elektrickou? To povieš mi na to. Čo to na vodu viditeľné je. Tento. Dobre. Takže pekná ona nabíjačka. Je to aj zozornené. Kde nabijeme, Pačo? Je aj túto. Dobre. Ideme šupnúť na... A kde budem potom svítiť? Najprv skúsime do elektriky, či bude svítiť zelené. Makity. Áno. Vyblikuje. No skúsime. Dobrá nabíjačka. A? Dobre. A potom budeme to skontovať. Dobre. Pačo, pozri sa. Jaj? Ďalšia vyblikuje. Dobre, takže je dobrá správna nabíjačka. Počkaj, nemá to aj vetraný. A čo je? Či chladený. Zdá sa mi, že nie. Títo nemajú. Ale bude dobre. Dobre. Čo nemajú? No, chladení nemajú. No, aký táto má? Ty máš tam štakera. Tu je. Dobre. To som ja zobral pomelke. Dobre. Začal, čaute a uvidíme sa za chvíľu.